Tanka, chcel by som s tebou urobiť jeden skautský rozhovor. Fíha. A mám pre teba pripravené niekoľko otázok. Prvá je, že kto si? Predstav sa nám. Volám sa Smajlík, Stanka Zaulicová. Skautsky, čiže odkedy som skautka, tak podobne. To budú ďalšie otázky. otázky. Zatiaľ stačí, keď povieš niečo. Mám rodinu, mám manžela Petra, dcerku Katku. Bývam v Lehote. Áno. Vieš, prečo si robím tento rozhovor? Neviem, netuším. Tak ja ti to pripomeniem. Tento rok oslavuje Scouting založí dve dôležité výročia. Prvé je, aj celý Scouting veľkom založí, ale na Slovensku, oslavuje výročie 100 rokov od založenia Scoutingu na Slovensku. Čiže 107 rokov, alebo teda viac ako 100 rokov je už na svete, na Slovensku je to 100 rokov a veľkozávodský Scouting má tento rok 15 rokov. Tak hlavne kvôli tomuto druhému výročiu vzniká tento rozhovor. Tak. A teda ďalšia otázka je, čo teda pre teba znamená Scouting? Scouting znamená veľmi veľa aj pre mňa, aj pre deti a ľudí vôbec. Má veľmi dobré ciele, veľmi dobrú náplň. Je to výchova mladého človeka od detí cez mladého až po podstate dospelého. Veľmi dobré ciele, veľmi dobré myšlienky na rast detí, posilu možno vo viere, kolektív. Vždy sa mi páčili jeho myšlienky. Deti neboli samé, nebehali po ulici bez nejakých... Len tak sa neponevierali. Bezprízorne. No. Čiže mali vyplnený svoj voľný čas a zmysluplne. A veľa to pre mňa znamenalo, že to bolo hobby, koníček, ktorý bol popri škole, popri možno nejakých pár záľubách, ale zmysluplne vyplňal voľný čas s priateľmi, s rovnakými názormi a formoval v podstate mysel aj svedomie mladého človeka, viedol ho správnym spôsobom, správnymi cestami. Pamätáš si ešte na tvoje skautsky začiatky? Začínala som s bratom Linky, vlastne s mojím bratom Izrikom a bolo to zaujímavé, pretože som sa do skautingu dostala cez brata a v podstate takmer v čase, keď Inky odchádzal od nás. Okolo roku 2001, tak? To bol tvoj prvý tábor skautsky, kedy? To bol zároveň prvý skautsky tábor. Trojtýždňový tábor. No a už som bola taká staršia, keď som sa tam dostala. Čiže nie vlča, ale už scout a už pomaly je old scout. No, starší scout. Ale bolo to zaujímavé, sa mi to páčilo určite tie náplne a všetko, čo sa tam dialo, akým smerom sme šli. Že sme vlastne boli spojení aj s výchovou vo viere, s chodením do kostola. Akcie, aktivity boli zmysluplné, zábavné, poučné. Máš nejaký zážitok, s ktorým si sa chcel podeliť? Teraz taký, čo si na to najviac spomínaš, alebo najzábavnejší, ktorý bol prípadne nejaký vtipný? Mňa to oslovila lesná škola, na ktorej som bola. To bola? Lebo teraz je tých lesných škol viacej. To bola zmiešaná, ekumenická lesná škola. Dobre. Veľké zážitky boli s tábormi, na táboroch, opekačky, hry, všetko, čo sme tam robili, v podstate, všetky zážitky. Máš aj nejaký konkrétny? A ja to mám. Karcovalo, chcela som to obkecať. Toto dojde. Lesné školy, čo ťa zaujalo? Spomínala si lesnú školu?
Chcem sa ťa opýtať, že či to bolo kvôli programu, alebo kvôli ľuďom, alebo kvôli prostrediu, že čo ťa tam tak zaujalo, keď si hovoríš, že taký veľký zážitok bol z lesnej školy? No, už si odpovedal vlastne, že zo všetkého. Aj z ľudí, ktorých aj som spoznala. Zalepíme. Zážitky boli rôzne, také z táborákov. Nejaký konkrétny možno teraz asi nevypichnem, ale také hlboké duchovné možno niektoré zážitky boli. Povedzme s bratom Hakým, veľmi zaujímavé srandovné situácie. A vtedy som si tak spomenula, že vždy som tak Boha prosila o to, že chcem robiť s deťmi, chcem trošku pomáhať pri ich výchove, pri raste. A viem, že vtedy som sa aj zdieľala z takej vďaky Bohu, že práve som sa dostala do toho skautingu, že takmer náhodne, ale že vlastne cez skauting mám tu možnosť naozaj robiť s deťmi, riešiť trošku ich výchovu a vôbec s nimi robiť, s deťmi, čo najväčším darom. To, čo si teraz povedala, mi vyplynulo, teda, čo ti skauting dal? Aj hlavne z tohto hľadiska, čo si teraz spomínala, že pomohlo ti to napríklad v rodine, alebo teda v starostlivosti o Katku, alebo... Napríklad určite. Vyplnil v podstate všetky také voľné chvíle, ktoré som mala, povzbudil do života, ukázal taký smer a v podstate aj takú cestu k Bohu, bližšiu, aj s ostatnými ľuďmi a určite pomohol aj v tej výchove. Aj teraz mám radosť, keď s deťmi chodíme na akcie, na karnevály a vlastne pokračujeme už aj s vlastnými deťmi v skautovaní. Dal veľa zážitkov, ale hlavne vyplnil ten voľný čas. Pamätáš sa ešte na svoj skautský sľub? Pamätám sa na skautský sľub, v noci samozrejme. A kde to bolo? Bolo to práve na tábore, to mojom prvom, kedy sestra Hrdza ma v noci zobudila, že sa niečo prihodilo v hore a že musím stať a mala by som ísť pomôcť. A vedela si, že ideš skladať svoj sľub, alebo? Nevedela som, že idem skladať sľub. Človek trošku tušil, ale nejak priamo som nevedela. A keďže som študovala farmáciu, takže musím ako pomôcť, ako to stálo niečo v hore. Takže ma vytiahla a v lese po tme, trošku s malým strachom. A potom to veľké prekvapenie, keď ma čakali ostatní skauti. A aj s bratom Inkým. Veľmi, veľmi si rada na to spomínam. Bolo také prekvapenie a bolo to veľmi pekný zážitok. Taký nočný, o tom možno, že práve bol taký zaujímavý. Ale bola som tedy určite dojatá, slzy v očiach som mala som z toho veľkú radosť, že som zložila skautský sľub. Ako si spomínaš na skautské tábory? Už si veľa toho povedala, ale teda... Hlavne veselé, slobodné. Dalo sa to vydržať? Dalo sa to vydržať do tej miery, že keď sme odchádzali po 3 týždňoch, tak sme nechceli z nikto domov vrátane mňa, pretože sa mi tam vždy veľmi páčilo a som sa hovorila, že zase do civilizácie, že tak to je veľmi ťažko. Páčilo sa mi všetko, tá spätosť s prírodou, prostredie, že to bolo bez telefónov, bez počítačov, že sme si sami museli všetko zabezpečovať. Páčili sa mi ranné vstávanie, rozcvičky, nástupy, celkovo ten priebeh, to, že sme museli sami si zabezpečovať stravu, na drevo chodiť. A že sme sa museli sami postarať a v prírode v podstate prežiť, vodne v noci, strážiť tábory. Čiže otázka bola, že... Či sa to dalo vydržať? Či sa to dalo vydržať, no bolo to super. Keď budeme mať trošku väčšie deti, asi sa pridáme znovu a možno aspoň variť. A to je vlastne možná odpoveď na tú moju ďalšiu otázku. Čo by si odporúčila, alebo teda veľa rodičov sa možno pýta, mám dať dieťa do skautingu, nemám? Ty uvažuješ nad tým, alebo po tých tvojich skúsenostiach so skautingom dala by si svoje deti, svoju dcéru, Katku, svoje ďalšie dieťa v budúcnosti do skautingu?
Určite by som dala. Kati, ty by si chcela ísť do skautingu? Chcela by si byť skautka? Poď povedať. Poď, lebo ja hovorím, že ja by som dala Katušku do skautingu. Ja by som chcela byť. No, lebo chodíme na niektoré akcie, že? Dala by som, aj by som odporúčala určite, aby deti mali takéto zaujímavé aktivity a určite by som odporúčila. Super. Čo hovoríš na to, že skauting záluží má 15 rokov? Wow, super. Ešte som to ani tak nezrátala, že 15 rokov, myslela som si, že toľko ešte nie, ale ten čas tak letí. Takže super, to je perfektné, veľmi fandím. Nech ďalej napredujeme, nech sa ďalej rozvíja skauting v Záluži. Teším sa, že nové deti pribúdajú, že majú také dobré vzťahy, že sú veľmi dobrí kamaráti, že sa môžu jeden na druhého spoľahnúť, oprieť sa jeden na druhého, že sú také dobré spoločenstvo vytvárajú. A blahoželám samozrejme. A teda ďalších veľa rokov. Týmto pádom si zodpovedala aj moju poslednú otázku, že čo by si zaželala skautingu k ďalším 15 rokom? Aby ďalej takto fungoval, aby sa ďalej takto pekne rozvíjal, napredoval aj povedzme už ďalšími detičkami. A veľa Božieho požehnania. Ďakujeme. Takže to bola naša bývalá zborová vodkyňa, Stanka Tkáčová, teraz už Zaujecová, zo skautského meno Smajlík.